Moji drahí, chcel by som vás srdečne privítať na tomto mieste a na stretnutí pri Božom slove. Som veľmi rád, že na tomto zhromaždení smieme privítať nikoho menšieho ako nášho pána, ako Boha, pána vesmíru. Som vďačný za to, že ho vo viere smieme vidieť, privítať. A som vďačný za to, že budeme smieť počuť jeho slovo a verím, že ste prišli aj preto, aby ste sa otvárali pre jeho slovo, aby ste nechali Božieho ducha k vám hovoriť a aby sme spoločne odpovedali na to Božie slovo. Som veľmi rád za to, že on prichádza do našho stredu a vidí všetku našu biedu, všetku našu chudobu, ale napriek tomu chce nás z toho vyzdvihnúť, chce nás dostať z miesta našej biedy do miesta svojej slávy. A chceme spoločne sa stíšiť a chceme tak urobiť aj tou piesňou číslo 14. Prosím, spievajme na úvod pieseň číslo 14. Postaňme k modlitbe. Drahý náš nebeský Otče v Pánu Ježišovi, veľmi ďakujeme za to, že Ty prichádzaš, aby sa skláňal ku nám biedným vo všelijakom trápení, všelijako
chytených do siete tohoto sveta, všelijako ustarostených, všelijako ubolených. Ty prichádzaš, aby si sa nás zaujal, aby si nás spasil, aby si nás zachránil. Veľmi ďakujeme za to dielo Pána Ježiša Krista, ktoré smieme žiť, ktoré nás vyslobodzuje. Veľmi ďakujeme za to, že sa smieme dívať do Tvojho slova, v ktorom vidíme to, ako Ty konáš, že sa smieme dívať do zrkadla, v ktorom vidíme, ako Pán Ježiš sa skláňa, aby to mohlo meniť naše životy. Pane náš, veľmi Ti ďakujeme za to, že i v tejto chvíli sa skloníš ku každému jednému z nás. Veľmi Ti ďakujem, že kdekoľvek sme, Ty prichádzaš, aby si potešil, pouzbudil, dal pokoj, dal nové rozvlaženie. Pane, tak túžime sa očisťovať, túžime prichádzať ku Tebe, aby si nás očistil, túžime, voláme po Tvojej milosti, aby sme Ti boli, mohli byť bližšie, aby sa Tvoje dielo mohlo, aby Tvoje dielo mohlo rásť pri každom jednom z nás. Tak ja prosím, aby to bolo pravdou i v tejto chvíli. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Posaďme sa. Dneska budeme pokračovať vo výklade epištoly Jakobovej, tej druhej kapitole. A tam je slovo, a veľmi ťažké slovo, o našom vzťahu ku chudobným. My sme už minule hovorili o tom našom vzťahu ku ľuďom v obecnosti, ale a špeciálne ku chudobným. A apoštol to ďalej v tej kapitole rozvádza. A to slovo je opravdu ťažké. A tak som myslel na to, že pred modlitbami by som mal vybrať slovo, ktoré nám pomôže to slovo, ktoré budeme za chvíľu počuť, porozumieť tak, že sa chceme stíšiť, chceme rozmýšľať nad slovom, nad písmom, ktoré hovorí, že čo my robíme vtedy, keď sme chudobní. A to nám pomôže porozumieť lepšie, aký má byť náš vzťah ku chudobným. Otvorme si Žalm 25. A ja by som tam prečítal niekoľko veršov a veľmi krátkým úvodom ku týmto veršom a potom poprosíme skupinu, ktorá nás bude viesť ku chválam, aby sme rozumeli, aby sme chválili nášho Pána za to, ako On koná, ako sa On ku nám správa. A potom sa budeme modliť, a to opäť uvediem, modlitebné predmety. Takže nemusíte vstávať v mene Pánovom od toho 25. žalm 25, od 15. verša. Moje oči hľadia vždycky k Hospodinovi, lebo On vyvodí moje nohy zo siete. Pohľadni na mňa a zmiluj sa nado mnou, lebo som osamelý a strápený. Rozmnožili sa súženia môjho srdca, vyveď ma z mojich úzkostí. Vidz moju biedu a moje trápenie a odpusť všetky moje hriechy. Vidz mojich nepriateľov, lebo ich mnoho a nenávidia ma úkrutnou nenávisťou. Ostrihaj moju dušu a vytrhni ma, aby som sa nehambil, lebo sa utiekam ku Tebe. Nech ma ostrihajú bezúhonnosť a priamosť, lebo očakávam na Teba. Výkup, o Bože Izraela, zo všetkých jeho súžení. Toľko ščítania Božieho slova. Ako sa chováme, keď sme my chudobní? Keď sme my strápení? Keď sme bezmocní? Keď sme chytení do siete? Keď sme v úzkostiach? Keď sme v bolestiach? Keď nemáme prostriedky, aby sme sa do nich dostali? Jednoducho voláme na pomoc nášho Pána. Jednoducho s maximálnou urgenciou chceme, aby sme sa z tých ťažkostí, z tej biedy, z tej chudoby dostali.
A tak je to správne. Však ako Boží ľudia, a ako Boží ľudia tomu veľmi dobre rozumieme a rozumieme, ó, áno, veď tu je nádej, tu je pomoc. Hospodin je ten, ktorý pomáha. Moji drahí, chudobní, hovoríme viacej o chudobných duchom, ale aj chudobných telesne, podľa tohoto sveta, to sú tí, ktorí sú všelijako strápení a prežívajú úzkosť, prežívali ju bolesť. Niekedy sú aj chytení do sieti tohoto sveta. Jednoducho, je to bieda každého druhu. A vtedy, v tejto našej biede, keď my sami sme v biede, tak náš Pán ponúka svoju nádej a náš Pán ponúka riešenie. Náš Pán ponúka pomoc. A tak za to veľmi chceme chváliť. Chceme i tieto modlitby viesť ku tomu, že nášmu Pánovi patrí chvála, keď On nás chudobných, zdrápených, ubolených, čímkoľvek, za chvíľu to budem bližšie hovoriť, čímkoľvek On nás nachádza, vyslobodzuje a dáva pomoc. A tak mám za to, že toto potrebujeme znova prežiť, že keď hovoríme o vzťahu ku chudobným, tak potrebujeme seba vidieť v situácii, keď sa náš Pán Boh, keď sa náš Boh ku nám skláňa a ako my s jakou urgenciou prosíme o pomoc. Za chvíľu potom uvediem modlitebné predmety. Teraz prosím skupinu, 4 piesňami chceme chváliť nášho Pána, že On je dobrý, že On vyslobodzuje, že On je ten, ktorý je pomoc, že On je ten, ktorý je nám blízko. Spoločne môžeme dnes chváliť, uctievať aj v týchto piesňach nášho Pána, Spasiteľa, priateľa, Boha, ktorý nás miluje preveľkou láskou. A spolu s kapelou chceme spolu s vami vstúpiť až dnes do jeho dvorán, do jeho svätyne svätých. Pane Ježišu, ďakujeme ti za to, že dnešný deň sme sa mohli zísť tu na tomto mieste. Uvedomujeme si, že ty si náš Boh a náš kráľ a že ty dávaš zmysel našim životom, že ty si ten, ktorý nás miluješ pre veľkou láskou, Pane. A tak prosíme ťa, Bože, aj dnes o to, aby si si nás pritiahol bližšie k sebe, Pane. Túžime dnes prísť blízko teba, Pane Ježišu. Si uvedomujem, že ak ťa nemáme, Pane, tak sme chudobní. Chudobní v tom, že ťa nemáme vo svojich životoch. A tak sa modlím, Pane, pritiahni si nás dnes k sebe bližšie, Bože, aby sme ťa mohli poznávať na svojich cestách, aby sme ťa mohli poznávať na cestách, každý, aj cez týždeň, každý deň, keď chodíme, keď kráčame, Pane Ježišu, nech kráčame s Tebou, Ježiš. Pane, Tvoja milosť, Bože, nech je nad nami, Pane. Chceme ťa chváliť, uctievať, oslavovať, ale chceme byť blízko Teba, Pane Ježišu. Poznávať ťa viac a viac, Ježiš. Amen. Ja túžim viac, viac poznať ťa chcem, ja túžim stáť. Tam, kde ma chceš mať, ja túžim ísť. Len pre teba žiť, ja túžim viac. Ja túžim viac, ja túžim viac, viac poznať ťa chcem, ja túžim stáť. Tam, kde ma chceš mať, ja túžim ísť, len pre teba žiť,
ja túžim viac, ja túžim viac, viac ako dýchať vzduch, viac ako vidieť svet, viac ako život žiť, viac než čokoľvek, a tak ako plynie čas, chcem po tvojom boku stáť. Už nikdy viac nepôjdem späť tam, kde som bol. Ja túžim viac, viac poznať ťa chcem, ja túžim stáť tam, kde ma chceš mať, ja túžim ísť len pre teba žiť, ja túžim viac, ja túžim viac, viac ako dýchať vzduch, viac ako vidieť sa, viac ako život žiť, viac než čokoľvek, a tak ako plynie čas, chcem po tvojom boku stáť. Už nikdy viac nepôjdem späť tam, kde som bol. Ja túžim viac. Pane, túžime ťa viac poznávať, Ježiš. Túžime ísť za tebou, Pane, kráčať, nasledovať ťa. Túžime ťa vidieť stále pred sebou, Pane Ježišu. Pane, modlím sa, nech naše oči hľadia stále na teba, Pane. Aby sme neuhli ani napravo, ani naľavo z cesty, ktorú si nám určil. Z cesty, ktorá vedie k tebe. Z cesty, ktorá vedie až k nebesiam. Pane, túžime aj dnes vstúpiť do tvojich dvorán, do tvojej blízkosti, do svätyne svätých, ktorú si nám otvoril. Chceme ťa nasledovať, Pane. Túžim stáť pred tvojou tvárou.
chcem iba v diaľke uctievať. Tebe blízko túžim, v tvojich poranách túžim stáť. Pred tvojim trónom chválu vzdávam. Priveď máš tam pred tvoju tvár. Tebe blízko túžim prísť. Stále keď som blízko, stále keď som blízko, tam pred tvojou tvárou som slobodný od hriechov, obklopený slávou. V srdci túžim dnes v tvojej prítomnosti stáť. Tebe túžim prísť, tebe blízko túžim. Túžim stáť pred tvojou tvárou. Nechcem iba v diaľke usievať. Tebe blízko túžim prísť. Túžime, Pane, k tebe blízko prísť. Túžime ti slúžiť a uctievať ťa, Ježiš. Ježišu, chceme ti slúžiť. Slúžiť ti tým, čo máme, Pán Ježišu.
tým, čo si nám daroval, tými dármi, Pane, chceme ťa nasledovať a chceme poznávať to, ako ti máme slúžiť, Ježiš. Nauč nás. Ty si náš Boh, náš kráľ, môj Ježiš, môj priateľ, môj vládca. Aké sú naše modlitebné predmety. Tu žalmista volá toto. Rozmnožili sa súženia môjho srdca. Vyveď ma z mojich úzkostí, alebo pohľadni na mňa a zmiluj sa nado mnou, lebo som osamelý a strápený.
víc moju biedu a moje trápenie, odpusť všetky moje hriechy. Toto sú potreby, ktoré máme aj my. Celkom konkrétne chceme samozrejme ďakovať nášmu Pánu za to, že On prichádza, aby v našej biede nás nachádzal a pomohol úžasným spôsobom. A potom celkom konkrétne, to je chvála, a prosby máme chorých, za ktorých sa chceme modliť. Dlhodobo chorý je brat Joško Benio, aj už sestra Štepitova je poriadne dlho. Na ňu chceme myslieť, drahuška. Brat Janko Janov bol operovaný na očko tento týždeň. Chceme na neho myslieť. A Jagerských dcera aj vnúčka boli operované na oko. Okrem chorých máme tých, ktorí sú všelijako v smútku a trápení cez smrť svojich blízkych. A naši totovci sú medzi nami. Správne ich vidím. A stratili mamku. Praženicovci stratili mamku. A Kaminský. Dvoch ľudí. A sú medzi nami, chceme na nich všetkých myslieť, sú medzi nami aj tí, ktorí prechádzajú krízami. Osobné krízy, manželské krízy. A od mladých, ale aj starších. Ja pre diskrétnosť nechcem ich menovať. Ale chceme myslieť na tých, ktorí sú všelijako strápení v súženiach srdca. A tu je také zvláštne slovo tiež, že víc mojich nepriateľov, lebo ich mnoho a nenávidia ma úkrutnou nenávisťou. To je veľmi aktuálne slovo aj dneska v súvislosti s tým pochodom, ktorý je tu na v Košiciach, alebo ktorý sa udial včera v Bratislave. A to zlé, tá propagácia homosexuality je taká strašná v celej našej Európe, že musím povedať, že špeciálne nenávidia kresťanov ukrutnou nenávisťou toto zlé. Len včera, či kedy som sa dozvedel, nevedel som o tom, že na propagáciu homosexuality na Slovensku sú vydelené z Národnej rady naše daňové peniaze v 100 000 eurách. Na propagáciu a homosexuality, na primietanie filmov, na tlačenie brožúr, na web stránky. Chceme sa modliť, aby toto zlé Pán Boh zastavil. A to posledné je, že potrebujeme sa modliť za lepšie videnie vlastnej biedy a Božej pomoci pre každého jedného z nás. Aby sme rozumeli, kto sme v Pánu Ježišovi. Tak sa prosím modlíme. Povstaňme. Pane Ježiši, chceme sa oprieť o Tvoje zaslúbenie, že chceš byť uprostred nás i tohoto dnešného dňa pri tejto bohoslúžbe Tvojim Svätým Duchom. A tak prosíme nielen za naše obecenstvo, ale všade, kde sa bude hlásať Tvoje slovo, aby si bol prítomný. Tak myslíme i na ten hriech, s ktorým sa valí tou našou zemou, Pane, aby si ho Ty zastavil ako ten príval, ktorý nás nie je z cesty za Tebou. Tak veľmi prosíme i za tých opustených, za chorých, aby si sa ich dotkol svojou uzdravujúcou rukou. Za tých, ktorí stratili svojich blízkych, aby si ich potešil, aby mohli svoje zdravie vieru vierať na Teba. Tak naše očakávanie je na Teba, Pán, požehnaj svojou prítomnosťou tento deň, ale i dni nastávajúce. Amen. Amen. Ďakujeme Ti, drahý Pane Ježiši Kriste, že nás voláš, že sa nám v jednomyselnosti v Tvojom duchu a pravde.
Ďakujeme ti, že ty o nás vieš všetko, všetko, my sami seba poznáme, že nás poznáš. Tak ťa oslavujem a verujem, že nás taký deti sme ženili, že nám odpúšťa, že sa k nám prihováraš, že nám dávaš zvestovanie tvoje slovo a že ľudí tvoj svetlý je nám tú lásku poživí tak, aby sme žili podľa tvojho slova a jedných ľudí milovali, ako pomiluješ nás. Ďakujem ti, Pane, môj drahý, že ty si blízky aj tým, ktorí sú nemocní, i tým, ktorí sú zranitelní. Ty požehnávaš, Pane, môj drahý, a ty si ochranný pred tými, ktorí nás nenávidia. A prosím, aby ty si svojou milosťou a milosrdenstvom podaril i na tých, ktorí všelijak zranenia sa stávajú fajným životom, aj po spoločnosti, a tak prosím, nech zavážim za tých pochore pochorení, aby si ich ty sám viedol sa svoj pokoja a rozhodnosť múdrosti tvojej, aby vedeli, Pane, drahý, nasmerovať i národ k tomu, aby tvoj pokoj, Pane, bol v našich srdcach a okolo nás, aby bolo vidieť, že ty pomáš. Ďakujeme, že ty nás tomu vedieš, skrze tvoj pokoj, vieru, lásku a nádej. Ďakujeme, že si tu prítomný a že ty si Pán. Amen. Amen. Ďakujeme ti, Oče Svätý, že ty si našou oporou, že ty si našou záchranou, že ty nás zaopatruješ od života našej matky. Ďakujeme za to, že ty si našim očakávaním, že si našou nádejou v každej situácii našho života. A tak prosíme za tých, ktorí sú sprevádzani rôznymi skúškami, aby si sa pri nich dokázal ako milujúci Pán, ako ten, ktorý vie potešiť, ktorý vie zachrániť, podoprieť pravicou svojej spravodlivosti. Amen. Amen. Pane Ježišu, tak ti ďakujem aj v túto chvíľu, keď ty si sa k nám sklonil v tej tvojej láske. Poď moje tvoje milovanie, keď ty nehradíš na naše časté zlé správanie, i chodenie, i volanie, ale chceš nás napravovať skrze tvoje slovo, moc o svetého ducha poznávaní tomu, čo by nám malo byť na škodu, ale čo by nám mohlo byť aj na úžitok a požehnanie. Tak daj mi prosíme za tých, ktorí sú v nemoci, ktorí potrebujú tvoje potešenie, tvoje uistenie, že ty si ten Pán, ktorý si v každej situácii blízko človeka a bude s tvojou pomocou. Tak túžime po tvojemu požehnaní skrze tvoje slovo aj pre tento deň. Oslav svoje meno do života. Amen. Amen. A ja ťa, Pán Ježišu Kriste, vyvyšujem nad našimi životmi ako nášho spasiteľa a najmocnejšieho kráľa. Nad nebom i nad zemou, nad každým jedným životom. Ďakujem ti, Pán, že tvoja obeť bola dostatočná na to, aby si nás zachránil zo všetkej našej biedy. A že len tvoja obeť je na to dostatočná. Tak ťa, Pane, prosím so všetkou pokorou, aby si nám do srdc dával tvoju múdrosť a vedomie toho, že sa máme spoliehať na teba. Že ťa máme počúvať našim srdcom a konať to, čo od nás chceš. Ďakujem ti za tvoju veľkú moc a záchranu všetkých tvojich svätých, ktorých si veľmi draho vykúpil. Ďakujem ti, Pane Ježišu, že ty nedovolíš, aby hoci to z tvojej ruky vytrhol, čo i len jedného najmenšieho. Ďakujem, Pane, že každého jedného z nás, koho si draho vykúpil, nedáš, lebo si tvoje vlastníctvo. Tak, Pane, ti veľmi, veľmi zo srdca ďakujem, že budeš chrániť každého jedného svojho maličkého, náš zbor, ale aj všetky tvoje zbory a všetkých kresťanov na Slovensku. Od všetkej tej zvrátenosti, od všetkého smilstva, od všetkej mágie a čarodejstva s tým spojeného, od všetkej homofóbie, od všetkého špinavého, Pane, aby sa nás to nedotklo. Ďakujem, že v tebe je sila a moc urobiť zmenu. Tak ťa prosím, aby si dával múdrosť každému jednému z nás to ponáhrať, ale aby si dával múdrosť aj ľuďom vo vláde, v parlamente, všetkým, ktorí majú zodpovednosť za to, kde si ich postavil a raz budú dávať počet z toho. Ďakujem ti, môj Pane,
za Tvoju milosť, milosrdenstvo a lásku k tomu, ktorý máš. Amen. Amen. Drahý nebeský Otče, v Pánu Ježišovi veľmi ďakujeme za to, že Ty nás nachádzaš v našej biede, že nás tam nenechávaš. Ďakujeme za to, že smieme neustále volať ku Tebe, keď sme v úzkosti, trápení, bolesti, v akejkoľvek situácii, v ktorej prežívame, že sa vzdialujeme od Teba, alebo trpíme. A veľmi, veľmi chválime ťa, Pane, že Ty si ten, ktorý prichádza, aby si bol na pomoci. Že Tvoja pomoc je blízko. Že Ty si vedľa tých, ktorí potrebujú Teba, ktorí ťa potrebujú, ktorí volajú, ktorí sa obracajú na Teba. Pane, veľmi Ti ďakujeme za to, že dokonca Ty nachádzaš aj tých, ktorí o Teba nestoja. Že Ty prichádzaš a ich obvinuješ a voláš a znova voláš, aby mohli byť vyvedení z biedy, v ktorej žijú. Pane, veľmi ťa chválime za to, že v každej jednej našej biede si mocný, veľký Pán. A tak Ti ďakujeme za to, že si s našimi nemocnými. Ďakujeme za to, že si s našimi utrápenými, ktorí prechádzajú bolesťou straty blízkych. Ďakujeme za to, že si s tými, ktorí zápasia o to, aby si vybojovali svoj vlastný boj s tým zlým. Pane, ďakujem za to, že v každej jednej situácii si Pánom, aj v prípade toho zlého, ktoré sa šíri v našej krajine, nielen v našej krajine, ale v Európe a na celom svete. Pane, Ty si Pán a tak prichádzame ku Tebe ako Tvoje deti s prosbou. Pane, Ty vidíš, čo sa deje. Pane, Ty máš moc zasiahnuť. Veľmi prosíme, Pane, skloň sa svojou milosťou k nášmu národu, ku nám. Prosíme, Pane, aby si bol v našom strede i ďalej, aby si žehnal svoje slovo na našich srdciach. Mene Pána Ježiša Krista ďakujeme i prosíme. Amen. Posaďme sa. Deti môžu odísť na besiedku. Budeme pokračovať spievaním piesne číslo 207. Spievajme pieseň číslo 207.
Odorme si Božie slovo, ktoré sa nachádza v epištole svätého Jakuba. V epištole svätého Jakuba v 2. kapitole. A budeme tam čítať od 5. po 17. verš. Epištola svätého Jakuba, 2. kapitola. A budeme čítať od 5. po 17. verš. Prosím, povstaneme k čítaniu Božieho slova. Mene Pánovom. Počujte, moji milovaní bratia. Či si Boh nevyvolil chudobných tohoto sveta za bohatých vo viere a za dedičov kráľovstva, ktoré zasľúbil tým, ktorí ho milujú? Ale vy ste zneúctili chudobného. Či nie sú to práve bohatí, ktorí vás potláčajú silou a ktorí vás vláčia pred súdy? Či nie sú to oni, ktorí sa rúhajú krásnemu a dobrému menu, ktoré bolo vzývané nad vami? Pravda, ak plníte kráľovský zákon podľa písma a milovať budeš svojho bližného ako samého seba, dobre robíte. Ale ak hľadíte na osobu, robíte hriech a zákon vás kára ako priestupníkov. Lebo ten, kto by zachoval celý zákon a klesol by v jednom prikázaní, previnil sa proti všetkým. Lebo ten, ktorý povedal nesudzoložíš, povedal i nezabiješ. A tedy, ak tedy necudzoložíš, ale vraždíš, si priestupníkom zákona. Tak hovorte a tak robte ako taký, ktorý máte byť súdený zákonom slobody. Lebo súd bude nemilosrdný tomu, kto neučinil milosrdenstva. Milosrdenstvo sa chváli proti súdu. Čo to prospeje, moji bratia, keď niekto hovorí, že má vieru a nemá skutkov? Či ho azda tá viera môže spasiť? A keby brat alebo sestra boli nahý a nemali by denného pokrmu, a keby im niekto z vás povedal, idte v pokoji, zohrejte sa a najedzte sa, a keby ste im nedali toho, čo je potrebné telu, čo to osoží? Taká viera, keď nemá skutkov, je mŕtvá sama v sebe. Toľko sčítanie Božieho slova. To slovo je také radikálne, že keby som nemusel ho kázať, pretože ideme po poriadku, tak by som si ho nevybral. Ale chceme počuť, čo hovorí Božie slovo, keď po poriadku študujeme epištolu Jakobovu. Štúdiom tej prvej kapitoly a časti druhej kapitoly. My už sme od toho prvého po 7. verš minule hovorili, aký má byť náš vzťah ku chudobnému, ku ľuďom v obecnosti, špeciálne ku ľuďom chudobným. Tak sme rozumeli, ako apoštol veľmi prakticky hovorí, že čo máme robiť, aby sme duchovne rástli. A ako získať moc na tú zmenu. A on nielen povie, že čo máme robiť, apoštol, ale on povie, že aj prečo to máme robiť. A podľa vykladačov on to slovo aplikuje v tom texte znovu a znovu. Aplikuje jedinečný princíp na to. Ten princíp spočíva v používaní Božieho slova ako zrkadla. A písmo je tým zrkadlom, tým zvláštnym zrkadlom, čo prv ako nám ukáže, že čo máme robiť, tak nám ukáže, kto sme. A z toho našho bytia má vyplynúť naše robenie. A to zrkadlo porozumenia, kto sme v Kristu, budeme, ak ho budeme držať neustále pred sebou a žiť z toho porozumenia, tak toto vypôsobí veľkú zmenu. To je to, čo apoštol nám znovu a znovu chce povedať. A minule sme hovorili o tom, ako žiť život spravodlivosti, rovnosti, život považovania ľudí rovnocenných, nezávisle na ich svetskej pozícii, spoločenskej triede, bohatstvo či moci. Nezávisle na tom, že, jak to apoštol popisuje, že či prišli do zhromaždenia s rukami
plnými zlata. Alebo v nádhernom ruchu. A tá prvá stránka nášho, to bola tá prvá stránka k nášho vzťahu k chudobným. Ale doplním ešte to, čo som minulé hovoril, že z hľadiska toho organického spojenia, toho, kto sme s tým, čo žijeme, je biblický vzťah k chudobným veľmi, veľmi zvláštna vec. Všimte si, aj svetský názor, svetský svetový názor nám hovorí, kto sme, a teda tiež, alebo kto sú tí, ktorí mu veria, a je tiež zrkadlom, ako každý svetový názor. A to svetské zrkadlo hovorí, že človek je iba produktom vývojovej náhody, procesu bezmyslu, že sme iba zvieratka ako každé iné opice alebo baktérie a nič viac. A keď súčasne toto zrkadlo svetské hovorí svetákom, že nesmú mať predsudky, ale že sa majú chovať k ľuďom s dôstojnosťou a uznaním, tak vieme na prvý pohľad, že to je nie tam spojenia medzi tým, čo zrkadlo hovorí, že sú, a medzi tým, že čo majú robiť. Napríklad mu to hovorí. A ľudia prijímajú zákony, aby to takto bolo. Ale to má aj druhú stránku, veľmi zvláštnu. Opravdu, čas sveta sa stáva brutálnejším aj preto, že si ľudia neuvedomujú existenciu spojenia medzi tým, čo veria, a s ich činmi. Na druhej strane si ako kresťania musíme uvedomiť, že ak svetskí ľudia vedia byť milejší, bez predsudkov, chovať sa k ľuďom s dôstojnosťou, a aj vtedy, ak im zrkadlo, ich vlastné zrkadlo hovorí o tom, že sú iba zvieratka, tak, alebo produkt náhody, nezmyselný produkt náhody, o koľko lepšie sa potrebujeme chovať my k chudobným, ak nám písmo hovorí, že sme stvorení na Boží obraz, že sme Božie deti, že život má obrovskú cenu, že ho nemožno zobrať, že čo všetko máme v Pánovi. A ak svetskí ľudia sú lepší ako my, tak majú právo povedať nášmu náboženstvu: prestaň. Také náboženstvo ma nezaujíma. A tu si vlastne veľmi uvedomujeme, ako je veľmi dôležité aplikovať, rozumieť a praktizovať to organické spojenie toho, kto sme, s tým, čo žijeme. No, poďme teraz k tomu nášmu textu. A to organické spojenie apoštol Pavel znova ukáže aj na tej druhej stránke biblického vzťahu k ľuďom, zvlášť ku chudobným. A v prečítanom texte znova nielen povie, že ako sa máme chovať, čo máme konkrétne robiť, ale on aj povie, že prečo? Že to má vyplynúť z nášho bytia. V prečítanom texte vlastne apoštol Pavel pokročí oproti tým prvým veršom a povie: nie len, že máme mať bezpredsudkový postoj úcty a férovosti ku každému, ale že ide aj o náš zvláštny záujem špeciálne o chudobných. A vlastne apoštol nás posiela od postoja k akcii. V tom prvom to bol postoj, a teraz od postoja k akcii. Alebo od stanoviska ku skutku. A Jakob nám celkom konkrétne povie, čo robiť. To za chvíľu rozoberieme, čo robiť. A potom povie aj, prečo to robiť a ako to vyplýva z toho, kto sme. My sme to už začali na tej úvodnej časti zhromaždenia pri modlitebnej chvíli. K tomu sa vrátime na záver. Čo teda robiť? Čo teda náš text hovorí, že máme robiť?
Je to definitívne také ťažké. Radikálne, že o tom, keď budem hovoriť, tak budem obviňovať aj sám seba. A súčasne je to aj prekvapujúce. Svetsky povedané, podnikol som dostatočnú snahu o to, aby to nebolo až také radikálne, aby som tam našiel niečo až nie tak radikálne, ale text nepustí. Text sa nedá ináč vysvetliť. Text sa dá vysvetliť iba tak, ako je napísaný. To prvé, čo potrebujeme robiť, je rešpektovať, byť pozorný ku chudobným a vážiť si ich. Ten 5. verš hovorí, počujte, moji milovaní bratia, či si Boh nevyvolil chudobných tohto sveta za bohatých vo viere a za dedičov kráľovstva, ktoré zasľúbil tým, ktorí ho milujú. Ale vy ste zneúctili chudobného, 6. verš. Či nie sú to práve bohatí, čo vás potlačajú silou, ktorí vás vláčia pred súdy? Boh si vyvoluje chudobného a my sme zneúctili chudobného. A gramatika tých veršov 5 a 6, gramatika tých dvoch veršov je o tom, že zneúctiť je protivou ku vyvoliť. Zneúctiť je protivou ku vyvoliť. A nemáme teda chudobného nielenže znevážiť, zneúctiť, ale zámerne ísť naproti nemu, vyvoliť si ho. Čo to znamená? A dokonca to znamená, že nie len, že nemáme čakať, kým chudobný príde a si vyžobre od nás peniaze, vypýta, vydranka alebo vynúti. A to by si on vyvolil nás. A ale my máme byť naprotivní, my máme ísť v ústrety, my máme ho vyhľadať. My máme postaviť pomoc chudobnému ako prioritu života. Tak to je poriadne radikálne. Uvedomujete si to. To druhé z nášho textu je o tom znevážení, vyvolení a protivyvolení a zneváženie, je, že sa tak má diať, tá pomoc sa musí sa diať neznevažujúcim spôsobom. Takže našou pomocou, aj materiálnou pomocou chudobným, chudobných nebudeme urážať. Ako to robíme? Liberálny spôsob pomoci chudobných je jaký? Všetkých zdaníme, každému naparíme obrovskú daň v spoločnosti, tieto peniaze zoberieme a dáme chudobným. A dáme chudobným s pomocou zložitej byrokracie. A konzervatívny spôsob je iný. A konzervatívny spôsob je, sú edukačné, sú programy, v ktorých vyučujúce programy, v ktorých hovoríme, chceme poradiť chudobným, chceme, alebo hovoríme vlastne niečo také, poraďme im, pomôž chudobným v tom zmysle, aby rozumeli ju, ako majú prežiť útrapy trhu, ktorého strašným silám sú vystavení, a nech prežijú v tom boji sami. Vlastne chceli by sme ich naučiť, ako si majú pomôcť sami. A obidve spôsoby považujeme, časť ľudí považuje tento spôsob za správny a časť ľudí tento spôsob za správny. Ale obidva tieto spôsoby si nevážia chudobných v biblickom slova zmysle.
Pri realizácii obidvoch spôsobov sa obyčajne jedná o tak neosobný vzťah ku chudobným, že oni nakoniec cítia, ako keby ani neboli, že sa ich nikto nič nepýta, že nikto nič nechce od nich sa opýtať, že na čo vlastne je treba tie peniaze, prečo ich treba prerozdeliť, prečo nikto ako keby neexistovali. A že vôbec nejde o nich samotných, ale že ide o iné veci, ako riešenie potenciálnych nepokojov spoločnosti. Čo keď ich bude strašne veľa, tak sa budú búriť. Tak nakoniec týmito programy my neriešime tých chudobných, ale riešime samých seba, lebo chceme vyvarovať sa tomu, aby bolo veľa chudobných a potom by boli nepokoje spoločnosti. V tom verši 14 a 16 je ešte tretia vec. Čo to prospeje, moji bratia, keď niekto hovorí, že má vieru a nemá skutkov? Či ho azda tá viera môže spasiť? A keby brat alebo sestra boli nahý a nemali by denného pokrmu? A keby im niekto z vás povedal, idte v pokoji, zohrejte sa, najedzte sa? A keby si im nedali z toho, čo je potrebné telu, čo to osoží? To je tretia úžasná vec, čo apoštol hovorí, že máme robiť. Ide o holistickú, úplnú službu chudobným. Ide o to mať záujem o dušu i telo chudobného. Vidím, že sme poriadne ticho. Musíme byť ticho teraz. A vlastne apoštol hovorí, potrebujeme mať záujem o duševné i telesné potreby chudobného. Služba iba duši je nepochopením písma. A naopak, služba iba telu je tiež nepochopením písma. A apoštol to dokonca tak tvrde povie, že čo to osoží, keď im poviete pekné slova, keď sa snažíte povzbudiť iba dušu. A keď to zhrnieme, teda, tak apoštol Jakob nám hovorí takúto radikálnu vec. On nás vyzýva na také dobrovoľné, úmyselné, ústretové naplňanie potrieb, duševných i telesných potrieb chudobných, ktoré je plné úcty naproti ním. Ale ešte s tým tento náš text neskončil. On je oveľa radikálnejší. A ďalšia vec je prekvapujúca a ťažká, je, že nie, že táto služba je voliteľná, fakultatívna, že ju môžeme konať, alebo nemôžeme, že záleží na nás, či budeme túto službu konať, alebo nie. Ale ten 8. až 11. verš je úplne úžasný. Pravda, ak plníte kráľovský zákon podľa písma, milovať budeš svojho bližného, ako samého seba, dobre robíte. Ale ak hľadíte na osobu, robíte hriech a zákon vás kára ako priestupníkov. Lebo ten, kto by zachoval zákon, celý zákon a v jednom by klesol, jednom prikázaní by sa previnil by sa proti všetkým. Ten text hovorí, že nestať v tejto službe chudobným je také veľké porušenie Božieho zákona ako cudzoložstvo. Alebo zabitie. Zneváženie chudobného, ľahostajnosť ku chudobným či uprednostňovanie niekoho na úkor chudobného je porušenie
je porušenie kráľovského zákona, alebo my ten kráľovský zákon hovoríme zlaté pravidlo. A je aktom sebectva a teda definitívne apoštol Jákub, židovský zmyšľajúci človek, z židovského pohľadu milosrdenstva na zákon hovorí, že je to priamým porušením Božieho zákona. Ak znevažujeme chudobného, tak je zrejmé, že tak by sme sa nezachovali, keby my sme boli na jeho mieste. A teda porušujeme kráľovský zákon, zlaté pravidlo, ho mať rovnako radi ako seba. A apoštol Pavel to dá do rovnosti s cudzoložstvom, respektíve vraždou. Aj to je pozoruhodné, že si obyčajne myslíme, že cudzoložstvo je veľký hriech. A máme pravdu. A máme pravdu. To je opravdu veľký hriech. Ale nie náš vzťah ku chudobným. Apoštol Pavel povie, ale áno. Apoštol Pavel vlastne nás varuje, nebuďte ľahostajní ku chudobným, lebo to má priamo čo dočinenia s porušovaním Božieho zákona, ale ešte neprestal. On ešte neprestal, apoštol. A hovorí, že znevažovanie chudobného má dokonca čo dočinenia priamo s vašim spasením. Je to v našom texte? Je. Tie verše 14 a 17 hovoria toto. Čo to prospeje, moji bratia, keď niekto hovorí, že má vieru a nemá skutkov? Či ho azda taká viera môže spasiť? Pozor, už hovorí o spasení, o skutkoch a spasení. A keď brat alebo sestra, a keby brat a sestra boli nahy a nemali byť denného pokrmu, a keby im niekto z vás povedal, idte v pokoji, zohrejte sa, najedzte sa, a keby ste im nedali toho, čo je potrebné telu, čo to osoží? Taká viera, keď nemá skutkov, je mŕtva sama o sebe. Tu v našom texte je to známe slovo o mŕtvej viere a viere bez skutkov. Ja teraz nebudem diskutovať tú teológiu toho samotného, ale v kontexte sa chcem rozprávať. O tom rozprávať. Verím, že apoštol Pavel rozumie tomu, že apoštol Jákob rozumie tomu, že sme spasení takou vierou, čo sa prejavuje celkom konkrétnymi skutkami. Apoštolovi ide o vyjavenie tej spásnej viery cez celkom konkrétne skutky. Ale je veľmi jasné z tohoto textu a aj z ďalších textov epištoly Jákoba, že tými konkrétnymi skutkami tu apoštol myslí praktickú, úplnú, holistickú pomoc chudobným. Samozrejme, že apoštol nehovorí, že všetci sociálni pracovníci budú spasení. Samozrejme, že apoštol nehovorí, že keď budete zamestnaní v domove pre chudobných ľudí, tak budete spasení. To apoštol nehovorí. A budem rád, keď tomu budete rozumieť, že to nehovoríme o tom. Apoštol však hovorí, že sme spasení vierou, ktorá je zjavná z našich skutkov naproti chudobným. No a toto je už asi poriadne prekvapujúce. Prečo by pravosť našej viery mala byť zrejma práve zo skutkov naproti chudobným? Poviem vám iné slovo, ktoré je veľmi zvláštne a ešte dôraznejšie. U Matúša 25. kapitole čítame o tom, čo sa bude diať, keď príde syn človeka vo svojej sláve a všetci anieli s ním a zasadne na trón svojej slávy. A vtedy sa udeje čo? Že oddelí ovce od capov. A čo bude kritérium toho oddelenia ovci od capov? Kritérium toho oddelenia a v konečnom dôsledku jej spasenia
Na tom súde bude vzťah ku chudobným. Prečítajte si 25. kapitolu Matúšovu. A vlastne Jakob hovorí jednu úžasnú vec v 12. verši našho textu. Hovorte a konajte ako tí, ktorí majú byť súdení podľa zákona slobody. Bez milosrdenstva čaká súd na toho, kto nepreukázal milosrdenstvo. Milosrdenstvo víťazí nad súdom. Dobre. Prečo na svete by mal náš vzťah ku chudobným byť taký dôležitý? A je to v našom texte, v tom zrkadle, o ktorom som hovoril na začiatku. A prečo by na súdny deň pravdivosť našej viery v Krista mala byť posudzovaná našou starosťou o chudobných? Tu musíme byť teda poriadne ticho teraz. Ako je to len možné, sa asi pýtame. Ale písmo o tom nemlčí, písmo o tom hovorí znova a znova. Je toho plné Mojžišove knihy, je toho plný Izajáš, Matúš, Jakob niekoľkokrát a ďalšie texty písma. A kde je to zrkadlo, o ktorom hovorím, že prečo máme sa chovať, prečo máme robiť tie veci, o ktorých som hovoril. Kde je to zrkadlo? Ono je to v našom texte a ten text hovorí v tom 6. verši. Počujte, moji milovaní bratia, či si Boh nevyvolil chudobných toho sveta za bohatých vo viere a za dedičov kráľovstva, ktoré zasľúbil tým, ktorí ho milujú. Toto je zrkadlo. To je dôvod, prečo máme mať vzťah, o ktorom som hovoril, ku chudobným. Čo to znamená? Čo to znamená, že Boh si vyvolil chudobných, aby sa stali bohatými vo viere a dedičmi kráľovstva? Znamená to niekoľko vecí, ja spomeniem iba dve. Najprv to znamená iba to, že objektívne chudobní ľudia sú tí, ktorí majú blízko k tomu, že sú hriešnici spasení milosťou. My sme čítali ten text, v ktorom sme rozumeli, že keď sme v trápení, keď sme v bolesti, keď sme v chudobe, keď sme v úzkostiach, keď sme poviazaní sieťami tohoto sveta, tak čo robíme? Hľadáme pomoc. A keď zaznieva pomoc, oj, je tu pomoc, tak práve takíto ľudia idú a chcú sa chytiť tej pomoci. Nie elity. Skutočné kresťanstvo nikdy nebolo rozšírené medzi elitami. A najviac chudobní obyčajne nechcú mať nič spoločné s tým typom kresťanstva, ktoré elity považujú za super, za správne, za cool. Chudobní potrebujú realitu a preto sú ochotní načúvať evanjeliu. Ak počujú, že svet je zvrátený, že je plný útokov, plný nespravodlivosti, plný toho, že ťa môže zraniť, plný toho, že môžeš prežiť všelijakú nespravodlivosť a počujú, že je nádej, tak im to dáva zmysel a chytia sa tej nádeje. Ale to vyvolenie je oveľa, oveľa ešte dôležitejšie. Má dôležitejšiu časť. To druhé a podstatnejšie, najpodstatnejšie vo vyvolení chudobných duchov je, že Boh, chudobných je, že Boh práve vyvoluje chudobných duchom. Matúš 5 nám hovorí o tom, že blahoslavený chudobným duchom, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Moje drahé, byť chudobný duchom, to znamená priznať, že som duchovne na dne, že som Bohu dlžník a že svoj dlh nebudem nikdy vedieť nieko zaplatiť. Som morálne zlíhanie. Potrebujem Tvoju milosť, Bože, a jedine Tvoju milosť. Duchovne som bez zuby, bezdomovec a smrdím, ako smrdia ľudia na ulici. Nemám žiadne zdroje, žiadnych priateľov, nič. Bože, nič mi nepomôže, som ti dlžníkom, som jedno zlíhanie obrovské. Ak ktokoľvek dospeje do toho bodu a porozumie, ako vyzeral duchovne, keď ho Pán Ježiš Kristus našiel, tak kedykoľvek, keď uvidí,
chudobného určite si povie, to som ja. Tak to som vyzeral. To som ja. To som ja so svojím životným príbehom. A to je ako keby sa díval priamo do zrkadla. To zrkadlo, keď si postavíš pred seba, tak to zrkadlo má moc na zmenu. Ak ináč ako doteraz uvidíme, že som to ja, ktorého našiel ten milosrdný Samaritán bezmocného, dobitého, v krvi, zraneného, okradnutého, bez prostriedkov, ležiaceho vedľa cesty a takého bezmocného, že by bez cudzej pomoci zomrel, že za nás dal svoje peniaze, že položil nás na svojho osla, objal nás, obliekol nás do svojej spravodlivosti, tak to nás musí doviesť ku rozhodnutiu. To som bol ja. To som ja. Potrebujeme sa takto vidieť, aby sme rozumeli, aby sme dospeli ku rozhodnutiu, pomôžem chudobným, alebo budem stáť pri ľuďoch, čo pomáhajú chudobným. To je také radikálne. Teraz je tu celá oblasť toho, ako tú službu konať a nemáme čas, aby sme sa tomu venovali. Veľmi skrátke poviem. Nemusí to znamenať, že každý budeme takto osobne pomáhať. V každom prípade to znamená, že ako cirkev to chceme konať tými, čo majú na to povolanie a my ostatným chceme pri nich stáť a robiť všetko, čo môžeme, čo máme, ako môžeme poslúžiť. Osobne to znamená úplne iný pohľad na toho chudobného. Lebo len cez prečítané slovo rozumieme, že sa jedná o nás. Že takto sme my vyzerali. Že toto je môj príbeh. Zakončím len tým 12. veršom, ktorý je úžasný a to opravdu potrebujeme prežiť. Tak hovorte a tak robte, ako taký, ktorý máte byť súdený zákonom slobody. Lebo súd bude nemilosrdný tomu, kto neučinil milosrdenstva. Milosrdenstvo sa chváli proti súdu. Amen. Postaňme, modlíme. Drahý náš Pane, ďakujeme za Tvoje slovo, ktoré nám nastavuje zrkadlo, z ktorého rozumieme, ako máme úplne iný meter na seba, na tých ostatných. Ale ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že si nás našiel. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že Ty si ten milosrdný Samaritán, ktorý si nás našiel v tej našej biede, v tej našej chudobe. Prosíme, Pane, o novú milosť prežitia toho, ako nás Ty miluješ. Prežitia Tvojej lásky, aby sa náš vzťah aj ku chudobným mohol meniť, tak ako to požaduje Tvoje slovo. Tak stojíme pred Tebou ako tí, ktorí to tak ja, čo chcem tomu porozumieť viac, čo vyznávam, že tomu nerozumiem. Vyznávam, že túto radikalitu písma potrebujem konať a že Ty ju chceš, aby sme ju konali ako cirkev, ako obecenstvo, ako jednotlivci. Tak prosíme o Tvoju pomoc, Tvoje milosrdenstvo, nové videnie Tvojej lásky naproti nám. V mene Pána Ježiša Krista ďakujeme aj prosíme. Amen. Budeme končiť piesňou číslo 377 a vykonáme zbierku našich dobrovoľných darov. 377 pri poslednom verši povstania.
ale rastite v milosti a známosti nášho Pána, Spasiteľa Ježiša Krista. Jemu sláva i teraz, i na deň veku. Amen.